Zamilované páry zistia, aké to je byť v radostnom očakávaní. Hormóny so mnou lieskajú sem a tam. Mám chuť kričať a plakať. No po nácviku pôrodu... Uvoľni sa, prichádzajú nečakané komplikácie. Milí čerství rodiče, přesuňte se k ohništi. Diváci opět hlasovali. Hashtag netvarte se tak vesele. Nezmeškajte ďalší Love Island. Dnes večer na Vojo.